Kamaráti, ja neviem koľko tu, ale na čo narobil, ale to vám zbežím, nevidíte to. Sú tam dve autá, stavajú celú dobu strechu a nemôžeme cez ne prejsť. Preto som si túto uľahol. Mám ešte toto meké a počkám, dokedy to prejde. Odsota práve táďa vyšiel. Ak bude na tomto videu koľko lajkov, jeden odber a 100 lajkov, tak vám poviem moje meno. Mám kamošov a som na Slovensku. Ak bývate na Slovensku alebo Česku, tak poznáte moju reč. Ja neviem, ale budem toto natáčavať. Už prešli 2 minúty a 5 sekúnd. Už ide môj oco. Nebudem ho predlžovať. No, tak ja neviem, čo mám robiť. Dobre, idem oco. Ja akože nehrám, ale ja natáčavam.